Príjmate ponuku pána Saktora, že teda odkúpi časť futbalového štadiónu, okrem Ruhocovskej veže a oválu, že to odkúpi teda od armády a že by vám ho to dal do prenájmu, alebo vstúpil by s týmto majetkom do vášho klubu? Takto, ja túto informáciu, túto formuláciu od vás počujem prvýkrát, ja som túto ponuku od pána primátora nedostal. Pán primátor mi včera o 16:24 zavolal s tým, že ide robiť nejakú tlačovku, či tam môžem prísť, keďže nie som registrovaný na úrade práce, tak som nemohol prísť, som sa ospravedlnil a povedal mi o nejakých 4 variantách. Ja som povedal, že ja nie som zástupca mesta ani mestské zastupiteľstvo, takže vy sa musíte rozhodnúť, že akým spôsobom chcete štadión buď vlastniť alebo investovať. Ja som veľmi jasne formuloval našu predstavu. My chceme, aby mesto sa zúčastňovalo, aby mesto podporovalo futbal minimálne na úrovni, ako podporuje hokej. A formu, akú si mesto zvolí, je na nich. Pán Kováčik, tá forma vyznela, sa milí kolegovia opravia, takže mesto je ochotné odkúpiť celú futbalovú časť štadióna za predpokladu, že vy deklarujete, že ostanete s futbalom v Banskej Bystrici. Táto alternatíva je pre vás priateľná, pretože mesto odkúpi všetky futbalové časti štadióna na Šťavničkách, ak vy deklarujete, že ostanete s futbalom v Banskej Bystrici. Je to pre vás priateľné? Pre mňa to je priateľné, ale potom musí byť povedané B, že budeme do toho futbalového štadióna investovať v horizonte toľko a toľko. Každoročne budeme futbal podporovať takouto a takouto sumou. Hovorím, nechcem nič viac, chcem len na úrovni skutočnosti, kde mesto investovalo alebo podporovalo hokej. Chcem, aby takýmto spôsobom podporovalo futbal. Primátor sa dneska vyjadril, že už je to vlastne 50/50, aspoň teda tvrdí, že rovnako podporuje hokej a rovnako aj futbal. Myslíte si to isté? Nemyslím si to a v tomto prípade určite pán primátor nehovoril pravdu. On odvodnil tie investície do zimného štadióna a tým pádom by investoval do tohto futbalového štadióna, pokiaľ by mu patril. Tak hovorí, že nemohol doteraz. Ja si myslím, že keď by mesto bolo chcelo, tak sa vždy dala nájsť forma, ako by to bolo možné. Tak možno ešte upresním, že pán primátor hovoril, že tých 30 miliónov, čo investovali do zimného štadióna, že to teda nebolo len vyloženie na vrcholový hokej, ale teda aj na ten mládežnícky, že to využívajú všetci. Ale dobre, to nemusíme sa o tom baviť. Vy ste deklarovali. Ja som vám povedal, ja nemám dobrý pocit z tejto komunikácie, keď deň predtým ma pozvú na tlačovku. Ja si myslím, že to mohli, keby chceli, aby som tam sedel, tak som mohol dostať tú pozvánku oveľa skôr. Ja by som považoval za korektný prístup zo strany mesta ten, že by som tú ponuku konkrétnu dostal. Lebo toto ja nepovažujem za korektné. Odkúpime, keď vy budete deklarovať. Ale ja som nedostal žiadnu konkrétnu ponuku, ja som nedostal žiadne konkrétne riešenie. Ja ho teraz počujem prvýkrát od vás. Pre mňa to je smiešné. No, nás to tiež mrzí, že tu musíme vám pomôcť. My by sme boli radšej, keby ste tam boli obaja osobne. Samozrejme, tie dôvody majú oni svoje, že vás kontaktovali telefónom, ale k tomu nechcem, aby ste sa vyjadrovali, že údajne vám volali, to nám hovorila hovorkyňa, ale dobre, lebo to je aj pre nás smiešné. Mne keby volali a keby sa so mnou chceli spojiť, tak ja mám normálnu firmu so sekretariátom. Ja keď mám číslo a vidím, že mi niekto volal, koho ja mám uloženého vo svojom telefóne, takže keby mi volal pán Saktor, tak by som sa bol ozval späť. Ale ja tu nechcem riešiť také záležitosti, že on minulý týždeň som ho ja volal, lebo som si chcel s ním dohodnúť stretnutie, lebo som už chcel ja vedieť, ako a mi nezdvihol telefón a včera mi na to povedal, že bol v Chorvátsku. Ale toto už sú také detinské záležitosti, čo si teraz tu hovoríme. Len bohužiaľ, tá komunikácia, ja som celý čas pripravený na komunikáciu. Ale od stretnutia na ministerstve obrany, kde sme všetci spolu sedeli aj s pánom Županom, tak ma pán primátor kontaktoval raz, stretol sa so mnou v Bratislave na 10 minút a povedal mi, že to rieši, ale žiadne konkrétne riešenie, žiadna konkrétna ponuka do dnešného dňa nie je na stole. Čiže inými slovami, vy čakáte a budete ďalej čakať na nejakú konkrétnu ponuku zo strany mesta? Tak ja som to deklaroval na tej tlačovke vtedy, keď som povedal, že toto sú dôvody, prečo uvažujeme o tom, že pôjdeme hrať futbal do Brezna. Keď sa mesto bude správať iným spôsobom alebo pristúpi k tomu tak, že bude podporovať futbal a prejaví záujem o to, aby tu vrcholový futbal bol, no tak som nepovedal, že odchádzame. Ja som povedal, že o tom uvažujeme, že ten projekt máme pripravený. A keby sme to posunuli ďalej a on to hovorí, alebo povedal primátor, že teraz ste na ťahu vy. Ja budem na ťahu vtedy, keď dostanem konkrétnu ponuku, že mesto si to predstavuje takto, bude vlastniť štadión, bude do štadióna investovať. Lebo teraz bude potrebné investovať do kamerového systému, do turniketov.
Ja potrebujem vedieť, že či to urobí, alebo či to neurobí. Ja potrebujem vedieť, že či budú investovať do komfortu pre diváka. Veď ja nechcem, aby investovali do hráčov, ale chcem, aby investovali do štadióna, chcem, aby investovali a podporovali mládež. Čiže my tu máme 260 detí. Do akého termínu, pán Kovačík, chcete mať v tejto veci jasno? Ja som povedal, že ja do konca sezóny musím mať rozhodnutie a ja som trpezlivý. Čiže suma sumarum, ak teda mesto sa rozhodne odkúpiť štadión od armády, tak vy môžete deklarovať, že vrcholový futbal ostane v Banskej Bystrici. Ja samozrejme. A nie, že odkúpi. Ešte raz hovorím, tá ponuka nemôže byť len, že odkúpi. Akým spôsobom bude investovať a akým spôsobom bude podporovať. Ja chcem spoluúčasť mesta. Možno ešte, pán, aby sme to fakt už okolo sa točíme. Čiže to je len časť, čo vy akceptujete, že oni odkúpia futbalovú časť štadióna, ale ešte chcete do toho, ako ste teraz pred chvíľou povedali, aby oni následne investovali a presne chcete vedieť do čoho, čo ste spomenuli. A ešte raz deklarujem to, čo som povedal úplne na začiatku, lebo aj také správy som počul a šumy, že Kováčik chce štadión za korunu. Kováčik alebo Dukla nechce vlastniť futbalový štadión. Nemáme záujem vlastniť futbalový štadión, nemáme záujem vlastniť pozemky okolo štadióna. My chceme, aby sme mali za partnera niekoho, kto je súčasťou, a to je mesto. Nie armáda, nie ministerstvo obrany, ktoré je ďaleko v Bratislave, nezaujíma ho dianie v Banskej Bystrici. Toto je jeden jediný dôvod, prečo ja trvám na tom, že mesto, akýmkoľvek spôsobom, však mesto, keď si ho prenajme a bude ochotný investovať do prenajatého majetku, tak je to ich vec. A toto už nie je na mne, toto ja nemôžem rozhodnúť, to musia rozhodnúť oni. Mesto vie o týchto vašich požiadavkách, že ako treba automatický kamerový systém, turnikety a podobne. Ale však mesto, keby chcelo sa so mnou rozprávať, tak ja som k dispozícii. Čiže ten momentálny stav, že je to prenajaté údajne podľa informácie, že ktoré máme za výhodnú cenu, že FK má prenajatý štadión za výhodnú cenu, ten status momentálny je nevyhovujúci. No to poviem takto. No. My sme mali prenajatý, alebo mesto prenajímalo v minulosti štadión od AŠK Dukla za 50 000 ročne a prenajímalo nám ho ďalej. My teraz máme prenajatý štadión za 1 250 000 ročne a platíme si to sami, lebo v tejto chvíli už ho neprenajalo mesto, ale platíme si ho sami. No tak mi povedzte, kde je tá výhodnosť. To sme nevedeli No, doposiaľ. kde je tá výhodnosť? Mi povedzte, kde je tá výhodnosť. Pán minister obrany povedal na našom spoločnom stretnutí pánovi primátorovi, že keby si chcel pomáhať futbalu v Banskej Bystrici, tak si sa mohol prihlásiť do súťaže. Ten starší štadión si mohol prenajať mesto, nemusela si ho prenajímať Dukla. Takže tých spôsobov, keby bola vôľa, tak tu bolo niekoľko.